Denne na námestí Osloboditeľov sledujem, môžem povedať, že od začiatku myslím tým vo vzťahu k Auparku, lebo pri prvých informáciách som sa veľmi potešil, že vznikne čosi na námestí Osloboditeľov tak veľké a rozsiahle, že súčasne vyriešia aj problémy dopravy, ktoré sa tu roky tiahnu. No čím ďalej je od tej chvíle, myslím tým zhruba rok 2004, tým viacej som sklamaný a smutný z toho, že riešia sa iba problémy Auparku samotného ako budovy a nerieši sa to, čo je súčasťou námestia Osloboditeľov. Neudeliteľnou súčasťou tohto námestia je doprava, myslím tým električková, autobusová, komplet doprava ako celok a to žiaľ sa dostalo do autu napriek mnohým výzvam, upozorneniam a snahám. Vyzerá to tak, že sa blížime k veľmi zlému riešeniu.